Krásnu nedeľu vám prajem, vážení susedia. Tak je tomu týždeň, čo zbieram teda podpisy na kandidátky. Áno, zbieral som, alebo teda kandidátku na post poslanca obecného zastupiteľstva a na poslednú chvíľku som dostal kandidátku aj na post starostu obce. Ale po zvážení všetkých vecí nemôžem sa uchádzať o tento post a budem teda sa uchádzať iba o post poslanca obecného zastupiteľstva. Čiže bohužiaľ nedá sa v tejto situácii inak to riešiť, ale nebudeme všetci smutní ani sklamaní, tak ja podporím v týchto voľbách Ľudsku Bokorovú, predsa je trošku krajšia, sympatickejšia ako ja. A ja myslím, že to bude fajn. No musím teda zdôrazniť, lebo nakoľko ešte není nič oficiálne, ale evidentne si podávame kľúčky na bránach, vyzváňame ľuďom, zbierame tie podpisy a teda je nás asi celku dosť a chcel by som možno aj tento kanál, ten YouTubeový, ktorý teda sledujete, poskytnúť aj týmto nádejným kandidátom, či už na post starostu alebo post poslancov obecného zastupiteľstva, aby sa tu možno predstavili, vyjadrili, kde a ako, čo sa bude robiť. Lebo jedna vec je slúbiť, druhá vec je čo sa bude dať z toho všetko naplniť, áno, lebo teda mnohých som nestretol ani na zastupiteľstve niekoľko rokov a určite im aj utiekla možno taká vec, že za zhruba asi rok a pol nebude v tom obecnom rozpočte až tak dobre, ako je teraz, lebo teda obec získa už len, alebo teda skoro o 1 milión eur do rozpočtu menej. Čiže podotýkam, tieto peniaze bude treba niekde zarobiť, zohnať, doplniť. Čiže to nebudú jednoduché ani obdobia, alebo teda to budú zlé časy, tak a tých vecí, ktoré tu treba možno napraviť, bude viacej. Čiže fakt by som chcel ponúknuť všetkým tým, ktorí sa uchádzajú, aby sa sem možno posadili a odprezentovali tie svoje veci, ako teda ďalej. Môžem slúbiť to, že nikto im tu nebude skákať do rečí, necháme ich pekne dorozprávať, vyrozprávať a pustíme to takto medzi ľudí, aby sa ľudia mohli slobodne rozhodnúť a vybrať si, čo je v tejto dobe asi to naj. Čiže hovorím, dneska sa ešte vidíme a želám vám krásnu nedeľu. Všetko dobré vám prajem zatiaľ.